rehabilitácie som snad ešte nevidela. Práve, že som nemal ešte ani jednu. Oni mi dali termíny až od budúceho týždňa. Dobré ránko. Nosiť zbrane do školy, to čo je za nápad? Poďte ďalej. Darinka! Tomáš mi to povedal. Si úžasný, ak veľmi si mi chýba. Cvikulci! On sa SM normálne nasačkoval. Nový život. V stredu o 20:35 na Jojke.